Ak by ste vo svojich videách chceli zlepšiť kvalitu zvuku, tak si myslím, že veľa z vás by siahlo po nejakom takomto shotgune, ktoré by dali čo najväčšie k ústam, aby to, dajme tomu, nebolo v zábere. No a v tej postprodukcii by ste videli, že áno, naozaj toto vám pomohlo. No a čo ak vám poviem, že celé toto video nahrávam na interný mikrofón, ktorý mám ja v kamere. Ak mi neveríš, tak pozeraj do konca. Technológie idú dopredu naozaj že neuveriteľnou rýchlosťou a zvuk je niečo, čo v tejto oblasti nemôže tomu pokroku zaostávať. Na tento rozbehnutý vlak naskočila aj firma Adobe, ktorá spravila plugin, ktorý je síce zatiaľ v beta verzii, ale funguje brutálne. K tomuto softveru sa dostanete veľmi jednoducho, stačí do prehľadača napísať Adobe Podcast Enhance a otvorí sa vám vlastne stránka. Keďže je to ešte v beta verzii, tak vy sa vlastne musíte zaregistrovať, aby ste dostali teda povolenie, to nazvime. No a môžete to zadarmo používať. Stačí v podstate vašu audio nahrávku drag and drop nahrať na túto webovú stránku. Umelá inteligencia začne pracovať a v priebehu niekoľkých sekúnd z vašej nahrávky spraví naozaj že štúdiovú vymastrovanú verziu. Keď som to priam skúšal, tak som zistil, že to funguje až strašidelne dobre. No ale to by som nebol ja, keby si to neskúsim trošku popušovať ešte ďalej, že čo všetko tento soft dokáže. Aktuálne audio nahrávam na tento Rode NTG4 a skúsime, že či tá umelá inteligencia dokáže vyfiltrovať a vymastrovať aj veci, ktoré sa vám bežne pri videu stávajú. To znamená, že niekedy, keď máte klopový mikrofón a dajme tomu začnete sa o neho nejak šúšťať alebo niečo, tak máte v tej audio stope také rôzne šúšťanie, čo by malo napodobniť vlastne tento zvuk. Aktuálne teda počujete zvuk bez tohto softvéru. No a v tomto momente, keď to prepnem, tak už by ste mali počuť, že ako tá umelá inteligencia dokáže vyfiltrovať všetky tie okolité ruchy. Ja si myslím, že ten rozdiel na to, že takto šúcham ten mikrofón a vyzerá to dosť divne, je naozaj že extrémny. Poďme ale skúsiť to spraviť s audiom, ak by ste dajme tomu točili na stavbe. V pozadí môžete počuť rôzne zvuky, ktoré vznikajú na takýchto stavbách, či už je to nejaká cirkulárka, kladivo, v podstate čokoľvek. No a teraz, keď to prepnem, by ste mali počuť, čo táto umelá inteligencia dokáže spraviť s tým okolitým ruchom. Ten zvuk vám naozaj dokáže sprocesovať tak, že je to až na nepoznanie. Niekedy si dovolím tvrdiť, že je to až moc dokonalé. Poďme na ďalší test, ktorý bude trošku bližšie pri tom mikrofóne a budú to takéto redukčné krúžky na kameru na Matebox. Teraz počujete ten zvuk, keď ja tie krúžky šúcham o seba a v tomto momente som prepol zvuk na umelú inteligenciu, ktorá uvidíme, ako dokáže tento železný zvuk z toho vyfiltrovať. Ja naozaj, keď som to skúšal, bol som až nemilo prekvapený na to, čo všetko to dokáže vyfiltrovať. Ešte som zvedavý, čo to spraví s takými péčkami, lebo veľa ľudí má také p, také hrozne silné a niekedy vám to vie to audio až tak moc hitnúť do červených, takže skúsim teraz pekne Petrovi povedať, prečo Skúsme to poťahnuť ešte do väčšieho extrému a to znamená, že pokúsim sa hrať na gitare, aj keď nie veľmi dobre, pretože až tak dobre hrať na gitare neviem, počas toho, ako budem rozprávať a som mŕte zvedavý, čo z toho tá umelá inteligencia vyťahne. Budem hrať iba veľmi tak jemne, nie nejak extra agresívne a sám som úprimne zvedavý, že čo sa tejto umelej inteligencii podarí z tohto vyťažiť, pretože tá gitara naozaj je pri tom mikrofóne že veľmi blízko, nehrá na to úplne potichu. A sám som zvedavý v postprodukcii, ako ten zvuk bude znieť. Na tejto chodbe bude automaticky obrovská ozvena, to znamená, že ak to teraz zapnem, tak si myslím, že tento zvuk by mal byť o mnoho lepšie. Ja si myslím, že dal som tej umelej inteligencii dosť akože zabrať a myslím, že toto nie je niečo, čo bežne s tým ľudia budú robiť. Skôr je to iba na taký test, aby ste si vedeli predstaviť, že áno, naozaj čo všetko s tým tá umelá inteligencia dokáže a dokáže extrémne množstvo tých ruchov vyfiltrovať a vie vyselektovať ten môj hlas. Samozrejme, toto nie je vec, ktorú by som používal na dennej báze. Naozaj by som sa fixoval na to, že keď sme dajme tomu niekde v štúdiu, náhodou sa tam udeje nejaký ruch, niekomu niečo padne alebo takto, vtedy táto umelá inteligencia funguje, že naozaj že super. Avšak keď som tam dal audio, kde sme s Peťom boli na kohutích zápasoch v Latinskej Amerike, tak teraz si budete môcť naozaj vypočuť, že ono je to, nazvem to, že až tak dokonalé, že už v tom obraze je to až neuveriteľné. This is insane. Look at all these people shouting, betting on the roosters and the police just came, but the event continues. Look, the roosters are fighting, but suddenly everyone is so quiet. Rooster fights are illegal, but acceptable. I cannot wrap my head around this situation.
Naozaj dokáže to ten bordel vyfiltrovať, že veľmi fajn, ale pri takýchto outdoorových veciach to pôsobí tak umelo, že tu by som to ja osobne nepoužíval. Áno, niekedy vám to vie zachrániť prdel, ale nech vám to zachrániť prdel pri takýchto štúdiových podmienkach, kde naozaj vám z toho zvuku dokáže vyťažiť no brutálnu vec a nemusíte nad tým vydami tomu sedieť hodiny a skúšať a počúvať to. Švácate to sem, všetko to spraví za vás táto umelá inteligencia a vypluje vám zvuk, ako keby že to máte vymastrované od zvukára. Na to, ako to funguje a to, že je to zadarmo, je to za mňa brutálna vec a Adobe týmto akože úplne, že ten vlak rozbehla a že neviem kam na mile ďaleko. Takže ak by ste chceli svoje audio vo videách naozaj nejakým spôsobom levelnúť vyššie, tak Adobe Podcast Enhance je naozaj software, ktorý môžete zadarmo používať, je stále ešte v beta verzii, sám som zvedavý, čo bude tá finálna verzia, čo všetko to bude vedieť spracovať tento software lomeno, teda vyfiltrovať. Aby ste to nemuseli hľadať, tak link máte v popise. Ďakujem ti veľmi pekne za sledovanie. Pevne verím, že sa ti takéto nejaké video páčilo, kde som ti ukázal nejaký tip a trik, ako môže svoje videá pozdvihnúť opäť na vyšší level. Napíš mi do komentáru, čo by si ďalej chcel odo mňa vidieť, čo by som ti mohol odprezentovať, alebo na čo by si chcel vidieť môj názor, pohľad, myšlienku. No a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.